Si sa zadýchal. Trošku. Števo, ale asi ma zabiješ, lebo som to nenatáčal. Som si nevšimol, že tam rek není. Tak nevadí. Kúrnik šopa, ešte niečo ti nájdem. Nevadí. Aké to je? Dobre, poďme ďalej. No jasne. Počkaj, ja ti to aspoň natočím, že kadeľ si to prešiel, lebo ozaj to bolo exkluzívne. Takýto prejazd. Bolo to strašne mäkké. Motorka húpla v momente, behom sekundy do polkolesa. Takže keď už som ti nenatočil akciu, tak ti natočím aspoň prostredie. A jak dýchšíš. Braňo by ti už nadal. Ale veď si nemusel ísť, keby si nechcel. Ak si videl, že ja som tam mal problém, tak... A som ti povedal, že prejdem. Není dôvod. Všade, kade ty.